Než zmizím. Knižní rozhovor novináře Petra Šabaty se socioložkou, diplomatkou, političkou, ale také herečkou Magdou Vašáriovou, která sloužila kromě jiného jako velvyslankyně také ve Vídni a ve Varšavě. Rozhovor o tom, jak nebezpečné místo je střední Evropa, jak líné je Česko a v čem by pro nás měl být inspirací stát Izrael. Magda Vašáriová je teď hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání znovu. Není vůbec zač. S dovolením začnu citací z vaší knihy. Cituji. Jako bychom pořád nevnímali to velké nebezpečí, ten meč nad našimi hlavami a dál si luxusně žili nad poměry. Máme pocit, že dramatická změna přece nemůže nastat. Zapomněli jsme na zkušenost po únoru 1948? Zajímá mě, co je ten meč nad našimi hlavami. No, je ich niekoľko. Máme několik mečů nad hlavami. Dokonca by som povedala aj bomb. Keby som nechcela hovoriť o dronoch. Ale jednoducho tých náloží je tu viacero. Niektoré máme u seba vnútri, v tých štátoch, a niektoré prichádzajú zvonku, samozrejme. A vy máte pocit, že my, teď budu mluvit o Česku, ale jako rozhodně se dostaneme ke Slovensku, máte pocit, že to nevnímáme, nebo o tom nevíme, nepřipouštíme si to? No tak, keď sa pozriem na výsledky vašich posledných volieb, tak vidím, že nechcete, teda nie všetci samozrejme, ale tá väčšia skupina ľudí, ktorí teda budú mať teraz väčšinu v parlamente, proste nechce, aby ste mali ambície ako štát. Hej? Alebo ako národ, keby som už takto chcela hovoriť. Nechcete byť niekto, kto bude mať nejaké veľké slovo v Európe, napríklad. Alebo v NATO. Tie ambície, ktoré stanovila minulá vláda, lepšie povedať, no ešte stále je, ale to voliči odmietli väčšinovi. A mňa to veľmi, teda, nie že by ma to prekvapilo, ale na to som zase príliš skúsená v tejto strednej Európe. Už nejaký čas ste v politice. A áno, presne tak, ale jednoducho, predsa som si len myslela, že keď už to teda aj tí proste Moldavci zvládli, takže to zvládnete aj vy. K naší vládě, stávající budoucí, se chci ještě vrátit, ale zajímají mě ty meče, ta hrozba, vlastně to nebezpečí. Protože vy v té knize mnohokrát mluvíte o tom, že nad námi, nad Českem, nad Slovenskem, nad Poláky, nad Maďary je vlastně nějaká hrozba a že my se to tak úplně neuvědomujeme. To znamená, že po nějakém jako období klidu jsme se dostali do doby, kde je potřeba si uvědomit, že jsme v ohrožení. Áno, samozrejme. No, poprvé, samozrejme, nevieme ešte stále, ako skončí vojna na slovenských východných hraniciach. Hej? To znamená, čo sa stane s Ukrajinou, čo sa stane s Ruskom, ako to bude. Rusko vyvolá vojnu z NATO, nevyvolá vojnu z NATO. To je veľké ohrozenie. Neviem, či si to všetci uvedomujú, ale je to mimoriadne veľké ohrozenie. Ďalšie ohrozenie je tá snaha Ruskej federácie, teda predstaviteľov, to znamená Vladimíra Vladimiroviča Putina a Xi Jinpinga, zničiť ten systém medzinárodných zmluv, medzinárodných dohovorov, medzinárodných organizácií, ktorý vznikol veľmi pomaly, ale veľmi stabilne po druhej svetovej vojne. Už to nechcú. Chcú reálnu politiku. To znamená, kto je veľký, ten si to vezme. Azerbajdžan to využil, hej, proti Arménsku. Sú silnejší, tak si vzdali Náhorný Karabach. Hej? Čiže toto nám hrozí. A možno, že vy nie ste v tomto tak ohrození, ako Česká republika, kompaktnosť. No ale ja zase by som nebola až taká. Ale Slovensko vyslovene je ohrozené. Pretože poľskí nacionalisti, ktorí stále silnejú, síce zase klesli z 35%, dajme tomu na 29% a tak ďalej, ale stále sú prítomní. A pre skutočného poľského nacionalistu Slováci neexistujú. Sú len zeslovačení Poláci na severe Slovenska. No a nemusím hovoriť o Viktorovi Orbánovi a o tom, že všade v Maďarsku vidíte len mapy Veľkého Uhorska.
To znamená území sahající až k nízkym Tatrám. No samozrejme, no tak tam to ide až cez nízke Tatry. To by sa museli s Poliakmi dohodnúť. Ale v roku 1938 predsa Maďari s Poliakmi uzatvorili tajnú dohodu o spoločných hraniciach. Takže kdyby někdo k tomuhle řekl, no dobře, ale to bylo v roce 1938, za chvilku to bude 100 let, to je jako kdybychom se vraceli k Napoleonovi. No dobre, ale pokiaľ si nepamätáte, čo bolo, to znamená, že ležíte na brúšku, ležíte na chrbte a odkrývate svoje brúško. Pretože oni si to pamätajú. Oni majú v sebe tú imperiálnu trošku politiku a tak ďalej. A preto som si myslela, že by bolo veľmi dobré, a v tej knihe to myslím hovorím, že jediný národ, ktorý sa vzdal svojej imperiálnej minulosti, ste vy. Pre nás ste mimoriadne dôležití. Nielen, že ste nás zachránili v roku 1918, potom sme vás síce vyhnali v 39., ale ja som sa na to ospravedlnila skutočne, ale jednoducho vy ste nás ťahali v Československu. Ako vzhúru. Áno, samozrejme. My sme sa vás snažili tiež trošku potom, akože v tej konkurencii a schopnosti. Ale uvedomte si, že to vnútorné nebezpečenstvo napríklad je v tom, že my sme sa vlastne zbavili obrovské množstva svojich obyvateľov. Jedno je židovské, u vás nemecké, u nás tiež nemecké, hej. Čiže my sme vlastne si poslali mnohých, možno aj veľmi kvalitných ľudí a vzdelaných ľudí preč. Poslali sme ich buď na smrť, alebo sme ich vyhnali, alebo... A my teraz ešte, no tak my vám teraz posielame to výkvet slovenského študentstva, hej. Tak buďte trošku takí zhovievaví voči nám. Áno, buďte radi. Ale jednoducho neuvedomujeme si tú situáciu, že my sme krehké a nebezpečné. Lebo to ďalšie jako nebezpečenstvo... Naše státy, máte na mysli, naše státy. A naše národy. A ďalším mečom je napríklad to, že si o sebe myslíme, že sme nedôležití. A že sme malí. A že vlastne my o ničom nerozhodujeme. A že sme boli vždy len obeťou. Táto viktimizácia je veľmi nebezpečná. My nie sme biele holúbky. A co sme? My sme veľmi nebezpeční ľudia, ktorí sú neustále nespokojní a nevedia, kam chcú patriť. Nevedia a nechcú prevziať zodpovednosť. A teď to musíme vzít po pořadě. Musím se vrátit k tomu, co jste mluvila, jak jste mi říkala o tom, že v momentě, kdy budeme ležet obrazně řečeno na těch zádech a budeme ukazovat břicho, takže například Ruská federace si pamatuje a že tu imperiální ambici pořád má. Ale takhle bychom přece mohli mluvit o Německu a o Francii. To, co oni mají historicky proti sobě, dokázali se toho zbavit nejakým spôsobom? Môžeme byť radi, že si myslíme, že sa toho dokázali zbaviť, ale nikdy by sme na to nemali zabudnúť. To je to, čo ja presadzujem. Tu nejde o to, aby sme sa zase hádali a vyčítali si, že ty tam, ty toto, ale dôležité je, aby sme na to nezabudli a neboli naivní. Jako abychom měli neustále na paměti, že to tam může být. Áno, presne tak. A veď nakoniec, prečo Václav Havel začal uvažovať o bratislavskej iniciatíve, čo je dnes Vyšehradská štvorka, hej? Pretože si uvedomil, a ja som bola pri tom a veľmi často o tom so mnou hovoril, že tie 4 národy nikdy nemali možnosť, lepšie povedané, strašne málo času, aby žili a mohli spolupracovať slobodne jeden s druhým a aby si usporiadali tie svoje tá bolestivá místa vlastne. Historické zášlosti a ja neviem čo všetko. Toto je veľmi dôležité a nemali sme. A teraz, keď sme to mali, týchto 30 rokov, povedzte mi, v čom sme sa dohodli. Áno, my sa dohodneme, že budeme blokovať niečo v Európskej únii. Na tom sa dohodneme, samozrejme. Ale to nie je nič pozitívneho. Měl jsem pocit, že minimálně od začátku války na Ukrajině jsme poměrně ve shodě ohledně dost věcí s Polskem. No, ale my 4 nie. No to ne. No. To rozhodně ne. Rozumiete?
A Václav Havel si predstavoval, že tých 60 miliónov ľudí, ktoré predstavujeme, že bude veľký motor európskej integrácie. Že my budeme šťastní, že sme sa dostali z 2 totalitných režimov, v ktorých sme bohužiaľ boli nútení teda naši predkovia žiť. A že jednoducho tá atmosféra slobody nás donúti vlastne sa dohodnúť. Napríklad na spoločnej energetickej politike, na spoločnej obrannej politike. Nič sme sa nedohodli. Nič. To znamená, to je promarněná příležitost. Zaujal vás rozhovor a chcete slyšet víc? Jednoduché řešení. Staňte se našimi předplatiteli a pusťte si ho v plné délce na webu DVTV. A pokud to ještě neděláte, začněte nás odebírat. Žádná luxuska už vám neunikne.